14.4.2026, stav vývoja vegetácie Pyrus pyrifolia, respektíve azijská naši hybridná hruška Mutant momentálne cviklovej farby. Je to červená pruhovaná, ľudovo nazývaná pasikavá hruška. Po stavu po miernom ostrihnutí na vyváženú korunku, aby sme si definovali terminál. Tu si to môžeme dovoliť u tejto sadenice, pretože mala fantasticky kvalitné korene. A vidíme, momentálne sú tu zárodky mladých náletových vošiek. Tu áno. Vidíme stav listov. Nemá žiadneho škodcu okrem tých vošiek teraz, ale keď zaprší, dneska má pršať, tak by sa to malo zmyť. Takže prejdeme ešte k druhej sadenice. Vidíme, že teraz sú tie stonky cviklovej farby, gaštanovo-cviklové, respektíve priamo mahagónové, ako keby, mahagónovo-fialové. To je druhá, takisto vidíme ešte stav po čerstvom orezaní. Tu je vetvička, ktorú sme momentálne odstrihli. List z druhej strany a z čelnej strany, hornej. Takže teraz má taký purpurovo-fialový nádych. Rastie teda takých 5-6 cm za deň momentálne v apríli. Sa prebrala k životu. Vysadené boli tie sadenice tejto odrody na prelome decembra a januára, keď bol odmek. U nás bola pôda ako maslo. Zasadilo fantasticky. Zamrznuté bolo iba pár dní okolo Silvestra. Takže tu už vidíme definovaný terminál a s vyváženou korunkou. Takže takto vyzerá zhora. Podľa nášho názoru je to asi najkrajšia hruška vôbec na svete s takýmito listami a plodmi. Existujú ešte iné austrálske a novozelandské hrušky, ktoré sú hybridné kríženci medzi európskymi a azijskými hruškami, ale toto je čisto azijská, pôvodom čínska hruška, čínsko-korejská, takže natívna odroda, prirodzený mutant. Takže ona dorastie tak, teraz je na podpníku piraster a dorastie do takých 3-4 metrov, lebo má bujný rast, ale dá sa skrotiť tak na 2,5 metra táto nejakým inteligentným rezom táto odroda. Takže plody má skladovateľné tak cirka 4-5 mesiacov, ale v technických miestnostiach asi aj viac, to sme ešte neskúšali v technických miestnostiach chladiarenských. Takže týmto sa s vami lúčime a želáme všetko dobré v jarnej sezóne, nech sa vám takisto darí, hlavne odolať prichádzajúcim ďalším klimatickým zmenám na našej planéte. Takže majte sa, dovidenia.